Toto tu, čo vidíte za mnou, je budúci stánok Waflandu. A v dnešnom videu, okrem toho, že ho zariadíme, pripravíme, tak dokonca aj zaškolíme zamestnancov. Bude to nabité, neviem, či to bude trvať 1, 2 alebo 3 dni, ale máte sa na čo tešiť. Poďme sa kúknuť, ako to tam zatiaľ vyzerá. Môžeš, stačí. A ešte môžeš. Čo sa to volá? Ak sa to volá posypkovače? Môžeme to tak volať. Volajme to posýpkovače. To, čo tu teraz staviame, budeme volať posýpkovače a budú v nich posýpky. Nečakane. Ako vidíte, tak už sme vyložení, akurát sa potýkame s menším problémom a to, jež nemáme dostatok miesta na všetky naše vaflovače. Ale máme tu zmrzlinovač na milkshakey, vajmary na polevy, vaflovač na takéto vafle, vaflovač na vaflové guličky, vaflovač na vaflové košíky. A to nám ešte chýba jeden vaflovač na vaflové burita. Kam to dáme? Neviem. Poradíme si? Určite. A toto 100-kilové monštrum, to je Lukáš. A toto je hnetač na cesto. Tak som práve vybavil na zajtra polepy a fotostenu a teraz, keďže ešte nemáme žiadneho dodávateľa, pokiaľ ste dodávateľ, tak sa pokojne ozvite, utekám kúpiť posýpky. Všelijaké posýpky. Aby to bolo úplne, že tipťo. A za hodinu 10 prídu zamestnanci, aby sme ich vyškolili. Hej! I don't cross my teeth. Say pretty please, or speak in little white lies. Prišiel Bača, bude dnes našim kameramanom. Tvorným točičom. Točičom. Si náš dnešný kameraman, tvoje čarovné ruky to budú dneska točiť. Teší ma. Je to pre mňa novinka táto ceremonia, ale teší ma, že ťa môžem natočiť. Čo tu robíte tak skoro? Tak sme znova tu, už tu máme aj našich zamestnancov. Ideme si to všetko pomaličky pripraviť, aby sme ich mohli otestovať, naučiť, vyskúšať. Je toho veľa, je to narýchlo, som pod tlakom, som pod stresom, tak nám držte palce, držte nám palce. Potrebujeme vaše palce, aby si nám ich držali. Držte aj svoje, v pohode. Hygiena je dôležitá. Otázka dňa. Koľko ľudí treba na podrvenie maličku orea? Tento priestor, akože tu odtiaľ až sem v podstate, kde budú ešte stolíky, je náš. Musíme toto nejako rozumne, dobrý deň, rozumne prerozdeľovať. Cením, že kameraman zároveň drtí posýpky. Čo sa týka toho, čo tu bude, tak toto by sa malo posunúť vyššie. To sa aj posunie vyššie. A celá vlastne táto stena bude taká tá pekná stena s obrázkami a scenami a to je vlastne čo. Počúvaš ma? Áno. Zajtra skočíme na obrovský nákup surovín a večer sa postaráme o všetky polepy. Z
roboty je za nami. Teraz sme využili Ubera Selassieho, ktorý nás odvezie za našim partnerom Milkou. Tí nám dajú čokošku, konkrétne 100 kg čokolády na naše wafle. A tým asi dnešný waflový deň končí a pokračujeme zajtra. Poďme po čokošku. Uber na meno Altov. Áno, to je na také duže experimenta som pošiel. Jaj. Ideme si po čokoládu. Ďakujeme za pomoc. Čauko, díky. Hotovo. Na dnešný deň padla a chapadla. Čo? Zajtra pokračujeme s Waflandom. Tak už sedím v taxíku, máme tu nový deň, práve idem vyzdvihnúť trička pre Waffland, samolepky pre Waffland, potom idem na jednu prednášku a následne o 9.00 ma čakajú v Auparku ľudia, ktorí mi spravia polepy na stánok, takže sa teším, som zvedavý, jak to bude vyzerať a čím ďalej tým bližšie sme k otvoreniu. Teraz ma čaká jedna prednáška o móde a o lifestyle. A potom hurá polepiť Waffland. Ako striktne hovoriť, eklektizmus je jeden z najvýznamnejších trendov v súčasnej doby. Tak som po záverečnej Wowparku, tam bol Waffland a teraz čakáme na ľudí, ktorí prídu polepiť náš stánok. Idem im oproti. Dím! Ahoj Cyrila, my sme sa dávno nevideli. Aké to je? Pekné, páči sa mi to. Upútala by ma to. Polep máme a posledné touch-ups. Môže byť? Podľa mňa je to perfektné. Je to perfektné, takto to tam lep. Jop, ideme si ešte onalepkovať všetky posypkovače. Nech je to farebné. Brandu, tým více Waffland. Tak sme si konečne obrandovali Waffland. Dokonca nám tipci donesli aj fotostenu, ktorá bude využitá, keď budeme mať autogramiádu. Tá je teraz v sklade. A okrem toho, tu mám 10 kartičiek pre tých najvzácnejších z najvzácnejších. Dámy a páni, 10 kariet Friends and Family. Táto je pre Matúša, každý tam má svoju fiktívnu úlohu a pokiaľ sa vám náhodou podarí, že ste držiteľom jednej z takýchto kariet, tak máte všetky wafle vo všetkých budúcich prevádzkach Wafflandu aj v tejto zadarmo až do smrti. Toto robí táto karta. Prvé oficiálne predanie. Počkaj, ja som 1 z 10. Ty si jedna z desať, kámo. A komu patria ostatné karty? To sa možno dozviete, keď sa s nimi dané osoby pochvália. Moje meno Exploited, dúfam, že prídete očakovať Waffland. Sledujte Waffland Instagram, tam sa dozviete, kedy bude otváračka, kedy to celé začne, kedy sa to spustí, ale rátame, že to bude veľmi skoro. Neviem sa dočkať, prídite kuknúť, prídite ochutnať. A ako vždycky, majte sa fantasticky.